Nový komediálny seriál Deluxe mal predpremiéru aj v Prešove. Jedna z hlavných postáv, herečka Zuzana Fialová, mala na východe výnimočnú spoločnosť. Tento potlesk patril hlavne štvornohému spoločníkovi sympatické herečky. Zobrala si ho do Prešova, aby spolu s ňou odpredpremiéroval novinku na Jojke a hneď na začiatku svojim fanúšikom ukázala, že Rudko je slušne vychovaný a počúvajú na slovo. Aj Rudka predstav. Rudka, aj Rudko prišiel. Sadne, Rudko. Sadne. Rudko sa nebude podpisovať. Akým Zuzana podpisovala, Rudko na ňu takto poslušne čakal. Jeho pani hrá v seriáli jednu z hlavných postáv, manažérku hotela. A hralo sa mi to ťažko, pretože to je iný charakter, ako mám ja. Ona je taká, táto Adela, tá manažérka, je taká proste, taká správnečka, ktorá je taká hrozne fér a všetko chce mať správne a trochu sa aj bojí toho všetkého okolo seba. Takže sa mi to hralo ťažšie, ako keby som hrala sám u seba. Ak by ona bola iba obyčajnou diváčkou, určite by si sadla pred telku a seriál si pozrela práve z tohto dôvodu. A je to naozaj o tom, že keď máte deň blbec, tak fakt si to zapnite a vypnite hlavu a len sa smejte. Herečka nám prezradila, že sa o Rudka nestará sama. Pomáha jej bývalý manžel. Ich pes má striedavú starostlivosť. Máte deti v striedavke a máme psa v striedavke? Dobre, super vychovaný, alebo sme ho práve obdivovali. Lebo je v striedavke. To sa mu potom každý venuje, rozumiete, tak s tými deťmi. Z Prešova, Maja Pavlíková, Televízia Joj. S čerstvými pikoškami zo sveta showbiznisu tu bude Topstar aj zajtra. Privíta vás v ňom Aleksandra.